12, už len 11. 11 je nič, to je prechádzka rúžovou Renatou. 10, 9, 7, tak 8, výborne, poď, 9. A držíme hore, ty legenda z Long Party a pomaličky dole. Ty krásavica z Ríšu. Však máš položiť, ty debil, po každom opakávaní. Čo už ti je? Už lebo ma rozptiluješ ma. Akože čím? Však... Slova ti ubližujú? Moje slova? Už to mi nie... Ešte jeden, dieťa to boli v mozgu, mne oči krvácajú. Ešte jeden, do uši tiež. Ešte jeden, 2, 3. My sme stvorení na bolesť. Bolesť je náš kráľ, je to náš osloboditeľ, je to naša cesta k lepšiemu životu, dobre? Keď bolíme,